Hlboký blok nášho súpera v defenzíve. Pokúšame sa ho narušiť cez Miňa Stocha. Stoch a jeho krátke kľúčky. Krásna akcia. Stoch je v šanci. 4-0. 35. minúta. Miroslav Stoch, podľa mnohých jeden z najväčších talentov slovenského futbalu posledných rokov, strieľa svoj prvý gól v národnom tíme. Krásna akcia. Stoch si zaslúži ovácie. Opäť jeho typické krátke kľúčky na maličkom priestore sa dokáže zbaviť súperov, tak ako Danila Rinaldiho. Potom si narazil loptu s Robertom Vitekom a nekompromisne pravačkou zakončuje. 4-0. A opäť to bolo po narážačke. Na toto sú hráči sa namerali na obranej fáze veľmi citliví. Ale je to krásne, keď sa Stoch vo svojom prvom zápase, kde nastúpil do základu, podpísal gólom, určite vôjde do histórie. A hráč takéto postavy je určite zvláštnosťou v dnešnom modernom futbale a musí mať úplne iné kvality, ako majú ostatní spoluhráči, ktorí majú